78 hlavy a výsledný. Povieme si samozrejme aj pravý 14.43 a poviem ešte, že vítaj Bráško Jardo s Jarkom, kde si sa nás tam zahliadol. Verím tomu, že dnes budete patriť tomu mohutnému sústvoru, ktoré tu bude veľmi spiť, jesť, zabávať sa, takže je plus je, Rosinovci, mohutne vás tu vítam. Samozrejme, vítam na základ dievčatá. Ako sme to hovorili, že ja už nepamätám, ale ako sme to hovorili, že jaj rozkošné.